Ahoj, tak ak ti prišiel zase e-mail s tým, že máš overiť účet, robí sa to relatívne jednoducho. Otvoríš si vlastne Google Ads, účet, aktuálne to máme napríklad na klobáskach. Tu v hornej časti ti píše, že vlastne toho inzerenta treba overiť. Čiže začnem iba Get Started. Začať verifikáciu. Či sme vlastne my Advertising Agency, áno sme, chceme verifikovať klienta. Áno, toto sú klienti vlastne, ktorým my platíme, čiže v tomto prípade dáme, že yes, we pay for this account, save and continue. A následne vlastne v tejto možnosti dám verifikovať môjho klienta, dám get started. Otvoril sa mi vlastne formulár, ktorý môžete vidieť, ja vám trošku prizumujem. OK, používaš účet Google AdGrants, keď nie, väčšinou je to nie. Predvolebné tiež dávame väčšinou nie, teda nerobíme také z tej agentúre tretia strana, ktorá platí áno. Vlastne vaša firma alebo agentúra tento platobný profil áno. Máte platobný profil nastavený typ účtu áno, organizácia. Dobre, tu si prekopírujem to idečko z vedľajšieho okna, si to len skopírujem, prekopírujem si toto číslo, trošku si to upracujem, lebo ma to nepustí ďalej. Vaša e-mailová adresa dám gombar@invality.com. A tu vyberieme Slovensko, ak je náš klient zo Slovenska. Je váš klient organizácia, je to organizácia väčšinou a názov klienta, ok, tak tu už idem do obchodného orsr.sk. Klobásky je MESPOMA. Čiže nájdem vlastne klienta, ktorý to je, vlastne už len kopírujem. Adresa, ulica, mesto je zvolen. 96001. Registračné číslo inzerenta je jeho IČO. To si tiež prekopírujem, berie to aj bez. Hej, a teraz doklad o registrácii inzerenta, tak vlastne dám len pravým tlačítkom tlačiť. Vytlačím si to do PDF-ka. Save. Uložím si to ako výpis. A následne to len nahrám. Výpis obchodného registra, open a odoslať. To je dol. Vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.